Takže my sme si pre teba pripravili aktivitku na záver, ktorý teda nikto z hostí nevie, čiže je to také nečakané. Vidím, že si veľmi prekvapený, áno? Aj každému šíta na mieru. Áno. Dobre, tak tu budem čo. Takže poprosím túto Hanku, nech možno tak, áno, nech to dáme trošku. Výborne, trošku konštalácia. Dáme sa trošku na kraj mikrofón, takto. Tak? Hrával si v škôlke Pexeso? Áno, Hej. A vieš hrať Pexeso? áno. A vyhrával si? Neviem, či tam je vôbec nejaká mechanika v tej hre, ale tak tu poviem, že je to iba o pamäti, takže... Áno, Počkaj, otočím to vlastne písmenkami k tebe. áno. Však v podstate, to je jedno, hoď to sem. Tak. A my ti to tam zamiešame. Máš ich, Je to pomiešané. musíš vytvoriť dvojice, však poznáš Pexeso. Áno, jasné. Áno, a teda budeš tam mať slova a tie slova musíš nejakým spôsobom ten kontext vlastne ich spojiť, aby sa ti hodili, chápeš? OK, Že nebudú to rovnaké slova, ale budú to iné, ale musíš ich spojiť tým kontextom. OK. Na túto aktivitu máš 5 minút, teda musíš za 5 minút vylúštiť Pexeso. Poď na to, teraz. Ideš. Sicília. Očkaj, dobre. Tu Už- bol už ten sa Marlon Brando, to podľa mňa sedí. Tak To daj dám sem. Dobre. Dobre. Trest smrti. A Danka, toto som ešte neodhalil. Srdce oceánu. To podľa mňa ešte nejako, to je moc všeobecné, dobre, počkám. Tieto dve, to bol život a toto je Mata. OK. To podľa mňa nesedí. A toto život srdce oceánu a Mata podľa mňa sedí, tak to dám. To je také. Také exotické. Áno. Červená a modrá pilulka a život televízií, podľa mňa. To bude sedieť. Dobre, dám to, uvidím. Rose. To je tajný kufrík. To podľa mňa nesedí. Rose bude niečo z Titaniku, to viem. 111 rokov. Dobre, toto bude Rose a 111 rokov, OK. Podľa mňa dúfam. Na základe, akú spojitosť si dal, že je... Titanic niečo... No a že ona mala 111 rokov. Nie, že Titanic ona... sa potopil, myslím, 1911. Že ona mala, podľa mňa, tá Rose v realite mala 111 rokov. Dobre, spojím to, uvidím, nebudem to nejako toto. Dobre. Toto fakt... Louisiana... Prečítať. Máš ešte minútu a pol, takže máš čas. Toto podľa mňa nebude spolu, to je moc také divné. Daj, premýšľaj. Tajný kufrík. No. To bolo čo? Toto budú, áno, toto budú. To je fiction. Trest smrti. A... Toto bolo... Trest Meriel a trest smrti. Že 45 sekúnd. Áno. Áno, to je Louisiana. Meryl a Louisiana? Jak to pospájať? Skúsim Meryl a Louisiana a trest smrti a Nebuchadnezzar. Dobre, takže toto je tvoja finálna konštalácia. Dobre. Ešte máme čas, ale však môžeme zastaviť. Ne, ja som zastav. No, ideme sa pozrieť, čo si teda... Čo si Ako môžem skôr povedať, že čo som si na 100% istý, že je správne. Áno, daj tvoje tipy a povedz, čo si Sicília myslíš, Marlon že čo Brando, to je krstný otec. OK, to Marlon máš. Brando je herec krstného otca a Sicília je, kde sa jedna časť filmu odohrávala. Dobre, to zatiaľ máš správne, čiže jednu zatiaľ máš správne. Dobrý burger a tajný kufrík je sami že Pulp Fiction, nepamätám si presne ten diel, a sami tam bol niečo s tajným kufríkom a viem, že sa tam Samuel Jackson s hercom, nepamätám si druhého, tak sa rozprávali o burgeroch na ceste. Áno, dobre. Zatiaľ máš 2 z 2. Červená pilulka a život televízií to podľa mňa sedí ako Matrix, lebo život telke je vlastne, ako Matrix je doslova, že akože program, že počítačový a oni tam aj mali cez tie telky, že to pozerali, takže typujem, že to by mohlo byť teraz spolu a ostatné už som... Ty si dal tak, že
podľa akože čo ti Toto mi sedelo, lebo Mata mi príde ako niečo také proste exotické, akože no, že typujem napríklad nejakých novozelandských takých Maori alebo niečo také, tak to mi príde také proste a Srdce oceánu mi príde jak táto Moana, čo tam bola. Či Vajana, či jak to je v preklade. A Mata mi príde aj ako nejaký názov z toho rána, čo tam bol v tom filme, takže to mi skôr príde ako Vajana, že bude. A Meryl Louisiana, hovorím, toto som už typol, toto už som... No. Takže... Srdce oceánu a Rose ideme. k sebe. Okay. Áno, čiže to si prvé si neuhádzal trošku. Lebo ten náhrdelník vlastne, ktorý tam potom hodili do toho mora, a ktorý ona mala na sebe, keď ju maloval. To sa volalo Srdce oceánu? Dobre. Myslím, nevidel som, toto sa priznám, ja som nevidel Titanic, takže neviem. Nevadí. Potom, toto síce pekne si to spojil, ale nemáš to dobre, lebo Život v televízii mal byť s Meryl. Áno, Truman Show. To je jeho priateľ, to je jeho žena. To bola jeho žena, presne tak. To som si nespomenul, ty kokso, okej. A tá červená pilulka, to si mal dobre, že z Matrix, ale to bol tento tvoj krkolomný názov, tento Nebuchadnezzar. Mata bolo 111 rokov a trest smrti bol Louisiana. Čo si myslíš, čo je toto za film? Okej, Čo je Louisiana asi viem, že bude Zelená míra. Áno. Docela zábavné. No, dobre si to zvládol. Takže my ti ďakujeme aj za túto aktivitku, aj za to, že si sem dneska prišiel. A želám ešte raz.